čeká nás zápas ve váhové kategorii do 1,70 kg. Jako první nastoupí za tým Alfa do červeného rohu 19-letý borec z Holíče Daniel Christian. Tourne la night, au clair de la rue, certains viscères la white. Daniel Christian, ruch červený zástup celého podtýmu. Dvojnásobný mistr Slovenska, jedenkrát vítěz evropského turnaje Eurocup 2019. Několik reprezentačních turnajů, to je vizitka borce z červeného rohu a tím je Daniel Christian. Jeho soupeřem bude borec, který nastoupí do rohu modrého. Borec, kterého znám z několika gala večerů u nás v České republice. Vynikající zápasník, můj nedávný host KO magazínu. Velmi sympatický, pokorný, ale především skvělý fighter. Roh modrý Mario Zabojník. Mario Zábojník, profesionální boxer z Dubnice nad Váhou. Pětinásobný mistr Slovenska, vítěz mezinárodních turnajů, účastník mistrovství světa v Miláně 2019. Třikrát výhra pohára Janka Zacharu. Mario Zábojník! Borec, o kterém vím, že jednou šel z fotbalového tréninku, jako rozhodl se, že navštíví jeden trénink boxu a fotbal opustil a začal se věnovat pouze boxu a udělal velmi správně. Takže dámy a pánové, ještě jednou roh červený Christian Daniel, roh modrý Mario Zábojník a myslím, že nás čeká další skvělý fight. Peť. Začína na prvé kolo Mario Zabojník a Christian Daniel v červenom rohu. Je to veľmi zaujímavý zápas. Christian Daniel, dvojnásobný majster Slovenska, víťaz európskeho turnaja Eurocup 2019. Vlado, podľa mňa tento zápas bude top zápas tohto večera. Špičkový. A Mario Zabojník, 31 rokov, 5-krát majster Slovenska, víťaz medzinárodných turnajov, účastník majstrovstiev sveta v Miláne, 3-krát víťaz pohára Janka Zacharu, nášho olympijského víťaza. Ooooo, to bol knockout. Videli sme perfektný, podľa mňa perfektný úder od Maria Zabojníka. Podľa mňa to bol knockout. Podľa mňa to bol knockout. To bol pôder. Daniel zatiaľ stojí, čiže... No stojí, ale podľa mňa to mal počítať. Ale... Majo vie, čo má robiť, takticky pripravený. Krásny úder, Mario, krásny úder, fantastické. Ja verím Christianovi, verím Christianovu bojnosť, že jeho nezastaví hociaký úder. No, výborne, Mario. Nie, to je OK, to je OK, to je OK. To je OK, to je všetko v poriadku. On sa otočil, vytočil sa. To bolo nemusel troška, ho udreť. Od Maria to bolo trošku neférové, ale... Áno. Je to, sú tam emócie, čiže... vidíme od Christiana Daniela dobré údery, vracia mu to, čo mu Mario spravil. A je tu, ono. Sú to veľké emócie. Veľké emócie, tu ide o veľmi veľa. Tu ide o veľmi veľa. Takže tu na skutočnosti vidíme veľký boj. Krásny sidestep od Daniela. Ten oheň. Tie údery sú tak štíplavé, Peter. Tak to bol to je úder. Super, ja, super. To je zápas. To je oheň, brutálny oheň. Už tu máme aj zápasenie.
Hej, Mario je zvyknutý na také, hey, že jeho toto nerozhodí. Je to profesionálny boxer, ktorý má odboxované niečo za sebou. Najskúsenejšie, to bol tvrdý úder od Daniela, to bol tvrdý úder. Daniel ide po údere, tvrdom údere. A výborne Marian. Mario sa výborne pracuje. Krásny tvrdý úder od Maria, čistá rovna zadná. Že Kristián Daniel je 19-ročný, veľmi skúsený boxer. Je to veľmi talentovaný. Je veľmi talentovaný. Veľmi talentovaný. Podľa mňa z neho môže vyrazť jedna veľká hviezda. A vidíš, že už teraz sa vie vyrovnať Mariovi. Ale áno. Mario pracuje fenomenálne. Výborné. Krásne vie povoliť. Krásna výmena na obidvoch stranách. Čiže je na čo pozerať. Krásny zvihak. Krásny hák. Ty kokso. To je fenomenálne. Normálne, ja to som šokovaný. Výborné, máme zase výborné prvé kolo. Dámy a pánové, já myslím, že tenhle zápas si zaslouží vaši vynikající atmosféru, která tu i tak panuje, ale já myslím, že vidíme skvělej box v podání borců Mario Zábojníka a Kristiána Daniela. Je na vás, jak vytvoříte atmosféru, ale musím říct, že na tohle se kouká fakt dobře. Kovaný z toho náboja, čakal som úplne akože trošku taktiku, ale toto je Kristián Daniel to otvoril. Kristián Daniel to otvoril vo vysokom tempe a Mario absolútne na nič nečakal. Nečakal, toľko je len maličko načaté. Pohode, toľko. Vazelinu by mu možno trebalo, ale krváca toľko. Tam by trebalo vazelinu. Dúfam, že to nezastaví rozhodca. Je to pohode. Krásne povolenie od Maria Zábojníka. Myslím si, že troška začne takticky boxovať. Kvôli tomu oku. No dúfam aj ja. Nechcem, by som aby zbytočne, to prerušilo. Zbytočne ísť do nejakých výmen. Kristián Daniel tam trafil krásne spotky ináč. Mario si takticky chráni to oko. Krásny úder. Strašná tvrdá bomba. Od Maria, strašná, zacítil to, Mario to zacítil. Kto z koho, je to boj. Tak to bolo dačo. Je to boj, aký sme nečakali, fakt. To. Ja som to čakal, lebo Kristián bol strašne nažalený na Maria a Mario povedal, ja to spravím hlavou, ale vidím, že Mario sa k tomu postavil rovnako, že čo chceš, mladý, poď. Výborná zadná, fenomenálne naskočená zadná rovná. Fenomenálna. Kristián je na vrchole svojej sily, vieš to. Áno. A zase Mario je na vrchole svojej skúsenosti, takže myslím, že Mario je to dosť vyrovnané, no. Myslím, že Mario je v najlepšej úrovni. Super, krásny úder. Fantastický úder. Fantastický. Kombinácie tie spodok vrch, je to úžasné. To je dačo úžasné obidve. Mario, technický Mario. Áno, je na čo pozerať, je na čo pozerať. Zbytočne Mario odišiel bez obrany. Trafil. Tak to bola zadná rovna od Maria. Tak toto bolo prvá minúta a po druhého kola. Dušan Bučko sa dosť rozčuluje v rohu. A Maria. Mario sa nechal ťahnuť do boja. To sú to emócie, darmo. To bolo fenomenálne. Nerozmýšľa troška pri tom. Ja si myslím, že teraz mení taktiku už druhej polovičky, lebo našiel diery na Kristiána. Krása. Fenomenálne. Darmo, robí to technicky. Vie, čo má robiť. Takticky, z ústupu. Výborný pohyb. Krásny pohyb na nohách. Perfektná práca. Špičkový boxer. Nezostane stať. Zbytočne. Zase to tam trafil Mario. Tak toto je zápas. Kristián Daniel na to, že je mladý, je tak tvrdý. Strašne tvrdý chlapec. Strašne tvrdý. Ale on je aj technicky veľmi dobre pripravený. Veľmi dobre. Tu podľa mňa na začiatku ovládli emócie, ale toto je jeho štýl boja. Že on pôjde dopredu. Perfektný zápas, perfektný výkon obidvoch boxerov. Super, rozhodcovia to majú veľmi ťažké, určite. Určite áno. Krásny spodok, krásny spodok od Zábojníka. Výborný naskočený, krásny úder. Perfektný úder. Preč? Kristián Daniel sa snaží o úder, o silný úder. Knockoutový úder. Mario Zábojník má ale tak kvalitné oko, že
zatiaľ mu nedá šancu. Posledných 10 sekúnd zápasu, pardon, druhého kola. A hneď tvrdý úder od Maria. A teraz je záver zase kola. Tvrdá. Tam sa Mario zasekol zbytočne. A dostal tam čistý úder. Aaaaaa! Nie, to sa len zasekol. ale bol to po údere. Takže dámy a pánové, vidíme skvělý zápas, který nám jde do třetího rozhodujícího kola, takže je na vás, jak podpoříte svý borce. Kdo fandí borci v rohu modrem Mario Zábojníkovi? A kdo podporuje borce v rohu červeném Christiana Daniela? A ve třetím kole vás chci slyšet pohromadě, protože ten zápas je vynikající a vy mu dodáte tu správnou atmosféru. Tretie kolo pred nami, Mario Zábojník, Nikolas Bohunický. Čakám tu obrovskú bitku, Vlado. Toto bude, záver kola bude určite vynikajúci. Boxujú za tými. Mario Zábojník boxuje za tým Delta. Christian Daniel boxuje za tým Alfa. A všetci chcú získať body. 10 bodov vyhrá, 5 bodov prehrá. Opa, krásny úder na bradu od Zábojníka. Zase pravý hakol úžasný. Ty kokso, to je. Tak, je na čo pozerať. Toto nikto nečakal. Tak to je zápas, to je. Tí chlapci boxujú ako titul majstra sveta. A Mario Zábojník ukazuje superovi, že zase tvrdý úder. Zase tvrdý. A hneď mu vrátil Christian Daniel. A je to tu znova. A je ľava za Maria, krásny sidestep. Nádherný sidestep. Pozor Mario, pozor Mario. Mario troška riskuje. Riskuje, ukazuje superovi, že vôbec, že proste nemá za ním pred ním žiadny strach. Je to tu, rozhodca zase napomína Maria. Toto sa mi troška nepáči. Ale v podstate sa Christian Daniel otáča. Tak, robí to na obi dvoch stranách hovorí, nedá čo pozerať. Pozor, pozor, obrovský tvrdý úder od Daniela. Toto Mario chytil. Ja sa čudujem, popravil, že ešte stoja. Toto je... Hej, na druhej strane. Ešte není koniec. Ešte není koniec. Mario Zábojník to zriskuje, má dole ruky. Áno. Je odkrytý. Áno. A Daniel je veľmi dobre fyzicky pripravený. Dokonca bude bojovať. Ja by som sa nečudoval, keby tento zápas skončil remizou ako... Ale nedá sa. Tu remiza neexistuje. Škoda. To. Keby to bolo na mne, asi by som to nerozhodol, ja neviem. Ja by som to zatiaľ dal osobne, čo sa týka bodov, Mariovi Zábojníkovi. Bolo tam viac čistých úderov. Asi áno, ale určite áno. Neviem, nedokážem nepozerať na Danielov boj, to je niečo fenomenálne, fakt. Zase čistý úder od Maria a ten, ďalší tvrdý úder. Mario aj veľa nachytal, ale to, čo rozdáva. Tak toto je načo fenomenálne. Vlado, svetová kvalita boxu. Posledných 40 minút teraz. Ja myslím, že takýto box ľudia nevidia ani v zahraničí. Určite nie. Tento Daniel tomu... Sám som bol na niekoľkých podujatiach. A toto som tam veru nevidel. Posledných 30 sekúnd veľmi napínavého zápasu. Posledných 25 sekúnd. Každý jeden bolec do toho dávajú všetko. Každý jeden boxer. Áno. Vlado, posledných 15 zápasov, milí diváci, vidíme fenomenálne. A dúfam, že si to užívate na streame rovnako a my dvaja. Posledných 10 sekúnd tohto fenomenálneho zápasu a je to boj. A je to strašný boj. Je to strašný boj. Posledné 2 sekundy. Tak tady je nasazená laťka velmi, velmi, velmi vysoko, dámy a pánové. Zápas, který jsem opravdu sledoval s otevřenou pusou až do konce. A jsem velmi rád, že jsem u toho mohl vidět osobně. A jakmile to půjde, poprosím oba borce do středu ringu. Počkám si na rozhodnutí rozhodčích.
vítězem tohoto duelu a body do svého týmu získává borec z rohu červeného!